Tropický cyklón Garance. 28. februára tropický cyklón Garance dopadol na sever francúzskeho ostrova Réunion. Úrady vyhlásili najvyšší stupeň nebezpečenstva a vyzvali obyvateľov, aby sa ukryli. V hlavnom meste Saint-Denis sa obyvatelia horúčkovito zásobili nevyhnutným tovarom, farmári rozoberali skleníky a rybári vyťahovali svoje lode na suchú zem. Živly priniesli prívalové dažde a nárazový vietor s rýchlosťou takmer 214 km za hodinu. Vyvrátené boli tisíce stromov, poškodené boli cesty aj mosty a zaplavené boli stovky domov. Najmenej 180 000 domov zostalo bez elektriny, takmer rovnaký počet bez dodávky vody a 139 000 bez internetu a komunikácie. Zahynuli 4 ľudia a viacerí sú zranení. Treba poznamenať, že tropické cyklóny často zasahujú Réunion, ale ich stred, ktorý spôsobuje maximálny úder, takmer nikdy neprechádza priamo nad ostrovom. Naposledy sa tak stalo pred 36 rokmi. Jeden z miestnych obyvateľov priznal, že taký silný cyklón videl prvýkrát a po prvý raz sa skutočne bál.